Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní z našej série z No Jumpu spoločne s Kelom. Tentokrát tu máme štvrtú epizódku a som tu opäť s Kelom. Čau Kelo. Si mi tak vošiel, som mal taký pekný úvod a potom si mi tam vošiel ráno, že a tak ťa radšej pozdravím, že aby si potom sa neurazil. A ty si v telke teraz. Si v telke. Nemáš svoj skin, si sa prezliekol. Ja som tak trošku zabudol. Nevadí. Každopádne, dnes, priatelia, máme plán. Minulý diel sme spomínali, že by sme si mohli nejakú farmu na jedlo spraviť, aby sme konečne už nejedli tie bobule, lebo už ma z tých brucho boli stále z tých bobulí. Takže Kelo niečo vymyslel, tu by sme mohli postaviť a ešte predtým by sme mohli ísť vyliečiť nášho dedinčana, ktorý je tam dole. Kelo by ma... Lol, dobre ty. Počkaj. Kámo, dobre. Oho. No. Dobre, by sme mohli vyliečiť ešte toho dedinčana. A keby sa keby náhodou sa stalo, že ešte nájdeme ďalšieho, tak by mohla vzniknúť dedina. A zoberte si... hlavne ja tak trošku teraz hrávam poza bučky Minecraft, aby som sa naučil nové techniky. A tie villagery, jak po novom fungujú, to je úplne super. Čo sa ti na nich páči? Je všetko. Je to dobré, je to fakt akože dobré a teraz, bodaj by sme našli ešte druhého, že by sme si tu založili niekde dedinu vlastnú, to by bolo úplne že skvelé. Mm-hmm. No, dobre, Kelouši, ty si taký poušnomat, taký ľudský poušnomat, ty by si mal všetko ovládať, ako sa, aké poušny robia, ja som to robil naposledy rok dozadu, tak čo bude treba? Brewing stand, done. Ďalej. Potrebujeme do toho... Teraz zober si, že teraz to bude ako... Že čo na to potrebujeme, vieš? A ti bude ako keď máš receptár. Odfajkovať. Okej. Okay. Potrebujeme na to blaze powder, čiže hodil som ti blaze tú srandu a z toho spravíš blaze powder. Áno, blaze powder. Dan. Výborne. Ktorý hodíš do tohto? Takže tak, mám. Výborne, ja si skočím tu len nabrať vodu. Podávame sem flašky. Ten blaze powder ide sem. Ja som dal shift, chápeš? Mne to tam automatika dalo. Aj nevýhovorky. A k tomu budeme potrebovať potom už len fermented eye, čož je spider eye. Spider eye. A hnedý a červený hríbik, ktorý nemáme. Tak ideme Kelo na hríby? Ideme na dubaky, poď. Na dubaky, poďme na dubaky. Takže, a ja vidím hnedé dubaky. Dubaky počkej. Sú bezproblémové, ty sa tu. Dobre, to zoberieme. Ale červené teda hovoríš, že potrebujeme, hej? Mhm. No dobre. Kde sú červené? Vidím! Počkaj, to sú kvety, to nič. To je ako takto, ja som dole hľadal jeden minecart, teraz som sa tam stratil asi na 15 minút a našiel som tam, že tam boli vlastne tie červené hríby v jednej miestnosti. Zatiaľ vidím len kvety a bobule. Kamo, v tomto lese, kde sú samé hríby a my nenájdeme... Prší! A vieš, čo sa hovorí, keď prší? Jasné, rastú keď hríby. Keď prší... Hríby rastú. Nice, tak teraz musíme mať nejaké šťastie na tie hríby. Ľudia, to sa len hovorí, není to funkcia v Minecrafte, jo? Aby ste ma nebrali za slovo. Peso! Ja som našiel pesa! Ak máš kosti, ktoré máme určite doma, kosti tak ho môžeš kosti máme dokočiť. Doma, ale nemám ich tu, no. Škoda, mohli sme mať pesa vlastného. A mám červené hríby! Mám muchotrávky! Nice. Juhú! Jedna, hlavne, druhá. Aby sa vrátil naspäť, jo? Počkaj, dve mám iba. Tak dobre, potrebujeme, to... vyslovene potrebujeme jednu. Dobre, jednu použijeme a druhú nasadíme. Nech sa rozmnožujú. Máme to pod hubie, či čo to tam no, rastie, áno, takže... No však áno. A ako všetci vieme, večer rastú huby. A keď ešte aj nám popršalo, tak ich bude jak po daždi. Dobre, pod hubie. Jeden červený dávam sem. Krása, parádička. Idem do teplúčka, tu sa nám kúri pekne. Jau, čo ma to hitlo? Niekedy sa stane, že toto tam hitne z nejakého dôvodu. Jo, a dá mi to isto skok. Je to možné. Dobrý deň. Točí ma telka. Dobre, fermented eye. Takže potrebujeme čo? Spider eye. Hnedé hríby a červené hníby. Nie hníby, ale hríby. A vedľa a seba, by... hej. Až sa nemýlim, dúfam, že si to pamätám dobre. No, počúvaj. A ako to ide?
Sorry. Fun fact, jo? Červené nepotrebujeme, my potrebujeme cukor miesto červených. Si robíš srandu. Tak my sme boli na huby a... Máme červené hryby na vyššie. Dobre, nevadí, boli sme. No, fermented spider eye, jasné. Toho, do tohto to. Počuj, netreba tam dať ešte najskôr nedrvard? Ne. Isto? Jep. Dobre. Trust me, I'm alchemist. Čo to je? To je gunpowder, ktorý tam hodíš potom, keď sa prefermentuje fermentované oko. Potion of weakness. A mám to zlepšiť, hej? Jep. Tým gunpowderom. Dobre, už sa na tom pracuje. A... Až ma pamäť neklame, gunpowder práve spôsobí to, že bude ten potion, môžeš silnejší. Ten potion hodiť. Jaj, áno, vlastne, hej. Počkaj, on bude mal len 1 minútu 30? No. Ok, tak moment. Tak nedrvart nie. Prihoď tam jeden redstone. Redstone a nie nedrvart? Ja už som celý dopletený. Ja nie som alchemista. Jediný potion, na ktorý nepotrebuješ nedrvart, je potion of weakness. Aha, jasne. 4 máme, teraz minúty. Dobre. Výtučne. No a poďme teraz dupom. Naučiť, pane Kelo, ako... No počkaj, ešte predtým, ako ho oživíme. Necháme ho potom tam? Necháme ho tam, ja už berem ploty. Dobre, a by sme ho potom mohli nejako hore dostať pomocou soul sandu a vody? Buď, alebo minecartom. Kamo, minecartom tady to? Jop. To chcem vidieť. To chcem vidieť. Ja som v živote asi dedinčana neožil. Viem, že kšeft v bloku sme to chceli, ale nakoniec si ho spálil, mám pocit. Ja ne, určite som to nebol ja. No, momentálne ti stačí spraviť jednu vec. No. To, že toto odkopeme dopreč. No. Hoď na ňo potion of weakness. A klik na ňo spravím s zlatým jablkom. Hezký. Ale počuj, musíme ho aj zakryť z vrchu. Prečo? Aby náhodou niečo na neho z vrchu nespadlo. Jo, pravda. Dobrý nápad. Zomboň! Idem sa o neho postarať. Poď sem, poď. Okay. Poď sem, poď. Ide po tebe. To zdi, aké by si ho sem skôr viedol. Lol. Hlavne ho neprehoď, prosím ťa, cez ten plot. Ne, pohode. Tak. Kamo ten vydrží? Neklikal si moc rýchlo? Neklikal som práve, že moc rýchlo. Čakal som. OK. Tak ja sa ho nebojím, vieš čo? On ťa vlastne, keď máš... Mám enderperlu! Yes! Ja som úplne chodca k tebe s tebou hodiť. Kamo, to teda nie. Chceme nájsť end. Takže... Je. Daj to radšej do toho tvojho súdku. Je to tam. A ja čo som chcel? Jasné, že som ťažil, že som branchmineoval za kamerou a máme 30 diamantov. To znamená, že 2 diamanty si necháme na enchant table. Enchanting table. A zombík. A 28 diamantov máme teda na nejaký meč a podobné veci. Uvidíme na čo, ale ešte verím tomu, že nájdeme kopu. Je to tu. Nice. Môžeme mu dať rovno aj profesiu. Jop, ale na to by sme sa museli niečo dotrepať. Máško! A dobrý deň, nesievam. Jak som sa ťa zlakol, Kelo, však pred chvíľou som bol otočený chrbtom. Kámo, ja som sa ťa normálne, ale fakt zlakol. Ja som sa díval tam, že či ideš, otočil som sa a zrazu ty predo mňou. Kámo, takéto stresy mi nerob. No, niekto nemá čisté svedomie. Dobre, Kelo, daj mu teda name tag. To je konvadlina. A tu je nám také. Dal som ti hrybík za to. Ďakujem. Dobre, daj si. A ako ho pomenujeme? Bungee jumper. Bungee jumper? OK. Čup, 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 tup, tup. Hop, máme bungee jumpera. Nice. Tak teraz sa už na betón nedespavne. Bungee jumper. Ešte tu sekundu, počkaj, hneď som tu. Čo sa stalo? Že by to nenapadlo skôr. Čo sa stalo? I am such a genius. Počkaj, šuhaj, tu máš posteľ. No.
Tak, a tu máš pracovňu, jo? Však som ti povedal, že... Farmar. Som ti hovoril, že prečo nedáme profesiu mu. My sme mu dali. Farmar bude pre nás taký najvýhodnejší, by som teraz povedal, pretože... A my, vieš, hoci kedy to môžeš zrušiť ale a zmeniť to. Je, práve, to hovorím, že sa mi hrozne páči teraz táto nová séria. Alebo nie séria, ale skôr akoby títo noví villageri. Aha, my sme ho vyliečili a dá nám emeraldy zalacnejšie. Mhm. Nice, dobre. Dobre, ideme na tú farmu? Jep. Tak poďme. Dobre, Kelouši, kde plánujeme postaviť našu farmu? No, by som to nedal niekde vonku. Dáme vonku, ale prší, poď sa vyspať, ak sa nedá sa spať. Ideme do burky robiť. Pozeraj, tuto máš presne nachystané veci, čo k tomu potrebujeme. Polished andesit, hopri. Takto. Polished andesit, tieto tri veci, čo som dal dole, tieto štyri veci, čo som dal dole, sú skôr akoby, že môžeš si vybrať, či ich chceš alebo nie. Dobre, rozumiem. Ostatné je nutnosť. Yep. Dobre, chápem. Tak poď ma naučiť, pane, čo mám robiť. Ja mám bordel v inventári. Ja tiež. Zobral si tie veci? Yep. Dobre. Kde to postavíme? To je dobrá otázka. Nedáme to niekde, čo ja viem. Ja neviem, ako to bude vyzerať hlavne, takže neviem si to predstaviť. Predstav si to ako ohýznú kocku. Ohýznú kocku? Môžeme to dať buď sem, trebárs, miesto tohto kopčoku, čo tu je, alebo také niečo. Jo, v kúde. Lopatku asi nemáš, čo? Idem ti spraviť. Takže toto celé mám vy... Iba túto časť, túto ten kúsek malý. A počúaj, to bude aj automatická, či ako? Jop. Dobre. No, a je to veľce jednoduché... No, keľu. Je to veľce jednoduché, pretože sem si hodím len takto barel, sem si hodíme takto jeden hopper. Hopper. Na ten hopper hodíme kolejnice. Áno. Na tie kolejnice hodíme minecart, ktorý má v sebe hopper. Dobre. Bum. Tak, to je jednoduchá časť. A potom spravíme už len takú jednoduchú záležitosť, že sem ďalej dáme... čo som to tam mal? Polyžandezit. Dáme sem blok. Dobre. Ok, hop. Teraz trošku komplikácia z toho, že nemôžeme skákať. Ja som... ešte kúšťok vyššie. Tak. Tak. Dobre, teraz by sa hodilo to lešenie, aj keď by nám bolo na figu, nakoľko nemôžeme loziť zase na druhú stranu. Aha. Ale lešenie by nám aj tak nepomohlo, Kelo. No, však to je to, čo hovorím, no. Že je to vlastne zbytočné. Tak, z druhej strany si sem hodíme blok... figu bolo rovno. Hopper. Hopper. Áno. Tak, blok. A sem dozadu za to hodíme komparátor. Kelo, neviem, či tak, tu nie je niekde obchodník. Tak. Podľa čoho hádaš? Ja som počul nejaký zvuk. Ja počkám. Dobre, počkaj. Ja si musím... Ja si myslím, že tu bol niekde. Asi nie. Asi sa mi to len zdalo. Dobre, idem ku tebe. Dobre, som tu. No, teraz to je jednoduché veľce, pretože keď sa pôjdeš pozrieť z tejto strany... Alebo aj tak. Tak som sem dal len proste jednoducho komparátor, ktorý bude ťahať... Signál. Informáciu áno. Z toho hopru, že vlastne áno, pokiaľ sa... bude v hopri niečo, tak sa spustí. Presne. Sem už nám dáme takto redstone. Napojí to, vlastne... jasné. Pane Javo, zabudol som ešte na jednu celkom dôležitú vec. No. Potrebujeme lávu. Idem po ňu. Ty si taký profesionál s lávou. Jo, počkaj, ja si tu odložím niekde vodu. Dám si... Tu si dám vodu a idem pre lávu. Poďme sa ale predtým ešte vyspať. OK. Dobre, mám. Deti udám tú lavu. Do tohto horného dispenzeru, ale až za chvíľenku, prosím ťa. Dobre, rozumiem. Ja sa zatiaľ napapám bobuly. Už mi lezú na nervy všetky bobule. Moment. Sorry, toto tu nemá byť. Ja som sa sekol, teraz mi došlo. Uno, teraz momento. Teraz ako zastávam. Čo robíš? Tak. Ja som sa sekol, to má byť takto. Tak? Je. Tak, ono vlastne teraz v tejto časti... Ja už chápem, áno. Tu zoberie ten komparátor, on sa rozsvietí a ten... Tuto čo je? Ten observer zistí, že bola zmena bloku ako keby. Zasvietil, hej, a aktivuje sa. Tak, sem dáme takto sklo, aby sme videli naslepičky, čo tam budú. Áno. A nakoľko nemôžeme skakať, tak tu musím behať takto, jak taký tralolo. Tak,
Nastrieľame si sem takto bloky. Ty vogo, dobré. Jak sa ti to podarilo? Tak, prešprintuješ to. Ale, no však áno, ale musíš sa rozbehnúť. Jop, tak... tak, nice. Tak toto tu zastaváme. Teraz, aha, keď sa uhneš, tak to dostávam. O, kelo! Ej, dobre, fajn. Daj tam tú lávu, uvidíme, či to funguje. Oh my god. Ale ne, mne to nevíde z tých blokov, čo som vybral. Dobre, tak to bude zastavnú tuto. Kelo, dobre, ďakujem. To už bolo zbytočné, nemať. A ešte predtým, než akože vôbec budem dokončovať túto stavbu, tak nám tu vieš, čo chýba, Javo? Slepky. Presne. Jo, ja som dobrý. Idem ti ich tu nahnať? Nemusíš nutne nahnať, stačí jajca, keď doneseš. Ale tak, a máme dosť vajec? No, máme pár vajec, by som ale však, povedal. No však práve, to ti nemusí ani výsť. Takto, ja som práve zobral 4, vnútri máme pár nejakých, a verím tomu, že budeme mať šťastie na to, aby nám akože tam nejaké jajca padli. 12 len, jajec. Pokiaľ by nám vypadli dve, tak ich vieme rozmnožiť, čo no, by bolo super. No, máš jednu. 3 laj. 2! Ne! Lol. Nestrieľaj to do steny, strieľaj to do toho hopru. Ha! A počúvaj, do hopru? Áno. Máme. Dve. Dobre, strieľaj ďalej. Neboj, ich to nezabije, pôjde, poď. Nemám. A, dve sliba. Počkaj, ideme zohrať nejaké semiačka. Ale to nezrozmožíš tieto malé. Ale rozmnožíš. Malé nerozmnožíš, oni musia... Áno, keď ich vykrmíš a oni vyrastú, tak ich rozmnožíš. Lebo ja neviem, či tam doštiahnem. Žer! Dobre. Tak, žer. Žer, cica. Žeraj ty. Nepovedal by som cica zrovna, ale dajme tomu. Dobre, tak bol málo. Ty si dal celý... Kam oni nepodrastú tak skoro? No, tá jedna už musí, čo skoro, lebo akože to už má zežradé z také niečo. Nebolo by lepšie, keby som nahnal tam tie ďalšie dve? OK, môžeš skúsiť. A máme ešte semiačka? Som ich minul. Kelo! Tak, papaj sledka, moje, neuchoď! Papaj! Počkaj, a daj, tej druhej daj teraz napapať a ona za ňou pôjde. Počkaj. OK. Poď ešte kúšťok. Á, dobre, nice. Teraz donútra. Počka. Ja. O, nice. O, super. A ešte tu jednu tam by sme mohli dať. Kelo, poslal sa z jednej strany. Čo si spravilo a teraz ujde? Na, púšťa, nebo. Čo, ja som ich ale nakrmil, aj srdiečka boli, ale ja tam stále vidím iba tie tri. Oni sú na celkom malom miestečku, takže... No dobre, ale počuj, keď ich podpálime, jo? Ty to nebudeme podpalovať, ty to tam furt budú. Jo, a kedy tam mám tú lávu? Tak dobre, dokončíme to tak... A ja mám ešte jedno vajce. Ó, daj! Dobre, teraz dáme takto dispenzer, aby vlastne smerovala tá šipka od tohto... nie dispenzer, jak sa to volá, observer. Aby išiel odtiaľto sem. No. A sem dáme redstone. Samozrejme, ty tam môžeš dať teraz do tohto dispenzeru tú lávu. Výborne, teraz by to malo fungovať. A jakmile padne niečo do toho hopra dole tam, tak by to malo spôsobiť dvojitý klik, čož by malo spôsobiť to, že sa to zapne, vypne. Ja počkaj, čiže... akože tam sa vajcia budú hromadiť v tom hopri. No nebudú sa hromadiť, ono ich to hodí do toho dispenzeru, tento vystrelí a to spôsobí, a práve si posúľa. Jo, videl som a nešúval som si, ale bolo tu niečo. Ono vlastne spraví toto, že tie vzadu sliepky, čo máme tu do tej mikrookienka. Áno, viem. Oni zo seba vyprdnú vajco, to áno. Vajco padne do hopra, tým pádom vyšle signál do tých observerov, čo sú tam. Áno. A tie spôsobia to, že vystrelí. A... Buď alebo. Vystrelí to vajco, to tam sa vyliahne malé a spustí to tú lávu. A keď tie malé vyrastú do veľkej, tak druhé kolo, keď to spraví, tak to tú veľkú zapáli, tým pádom ju to zabije a spôsobí toto, že my máme pečené kura. Jo? Yep. Tak, priatelia, naša farmička vyzerá, že je hotová. A zatiaľ
Zatiaľ máme malo sliepok tuto na tým hoprom, tam by malo byť aspoň nejakých 20, aby tie vajca sypali čo najviac, lebo ako vieme, tak ak to dropper dá von to vajíčko, tak je tam 50% šanca, že z toho buď bude, alebo nebude sliepka. Boli sme tu asi za kamerou nejakých 10 minút, no, možno 7 minút som pozeral na to. 3 alebo 4 vajíčka boli, ani jedna sliepka sa nevyliahala, takže zatiaľ mesko nebudeme mať, ale malo by to teda fungovať tak, že... Tak ty budeš komentovať a ja to budem ukazovať. OK, tak ja budem hovoriť teda. Ty sa na to pozeraj a ukazuj prstom na to, jo? Dobre. Takže máme tam sliepočky. Odporúčaný počet je tak 24, až sa nemýlim, pokiaľ by ste ich mali viacej. Pokiaľ by ste ich dali viacej, tak sa začnú zabíjať o to, že ich je tam moc na jednom bloku. Dá sa to akoby ošiškať takým spôsobom, že tam dáte rebrík, alebo že tam dáte liány, až sa nemýlim. Ale to by spôsobilo problémy. Teraz bolo vidno, ako to tam... Mm-hmm. Ale nič sa nevyliehalo. Funguje, tento princíp funguje úplne brutálne jednoducho, že vlastne keď sliepka spraví vajco, to padne do hopra. Komparátor vedľa toho hopra spustí signál, ktorý ide skrz ten observer hore a ten posiela vlastne signál do tých dvoch droprov. Hej. Tým, že ten komparátor sa aj vypne, znova spôsobí, že pošle akoby signál cez tie observery a tým pádom znova akoby vypne tie dropre. Že znova načíta tú lávu, ako keby. Zoberie ju naspäť. Čiže ju zobere naspäť. Takže to iba tak, že vypľuje. Čímže potom tie vajca z toho hopra idú priamo do toho dolného dropra a vlastne keď sa vystrelia, tak ich to vystrelí na ten half slab. Čo spôsobí to, že tá sliepka, keď je malinká, tak zostane vlastne na tom half slabe, aj presne na pixel vo výške toho, aby ju tá láva netrafila ani nič. Ale v momente, keď vyrastie, tak tá láva ju trafí, keď zase tam padne ďalšie vajco. Dnes sme toho splnili, si myslím, že dosť, teda dosť. Dve veci, ale boli to časovo náročné veci. Máme konečne vlastného villagera, bungee jumpera. A verím tomu, že nájdeme nejakú aj bungee jumperku ku nemu, aby tam boli aspoň dvaja. No a spravili sme našu automatickú farmičku na masíčko, nejako si sa mi zalagoval teraz. Nejakú automatickú farmu na meso, nech už máme konečne. My tam skúsime do ďalšieho diela trošku nasúkať viac tých sliepok, porozmnožovať. Nech ich je tam vravím aspoň minimálne tých 20, nech tie vajíčka sypu a nech tým pádom je stále väčšia a väčšia šanca, že budeme mať to mesko. Každopádne priatelia, ja by som chcel potom urobiť nejakú takú nočnú epizódku, kde by sme naháňali Endermanov, pretože by sme potrebovali ponachádzať čo najviac Enderperál, aby sme začali pomaličky hľadať Netherpevnosť. No a potom... No a taktiež by sme si mohli, čo si už aj poenchantiť, lebo ešte nemáme ani enchanting table, ale uvidíme, ako nám to pôjde. Každopádne priatelia, ak sa vám toto videjko páčilo, tak budem veľmi rád, keď zanecháte like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu náhodou noví, tak určite sa nezabudnite prihlásiť na odber, taktiež všetci skontrolujte, či máte aj zvončeky zapnuté, ak nie, tak to tak napravte, aby ste sa dozvedeli o ďalších videjkách. No a ja sa tuto spoločne s Kelom teším už na poradí 5. epizódku, ktorá vyjde o týždeň. Uvidíme, čo teda vznikne s nej. A lúčime sa teraz s vami. Užívajte si ešte víkendík a majte sa. Čaute sa. Hello.